Takže čaute, tu je Euka a mám pre vás fajnovú novinku. Úplne sa s nej teším. Mám Gogovú knihu, jo! Mám Gogovú knihu. Nič vás nemôžem kresť, lebo chávam z internetu. No. Ešte vám to, čo teraz čítam ja, hej? Slenderman je v skutočnosti Gogo v obleku s bielou pančuchou na hlave. Nikdy ich nikto nevidel naraz. No, takže. Takže, tuto by to malo byť. Toto není. Takže, kamaráti má na začiatku... Nie, toto som nečítala. No, takže... V mojom online svete som sa cítil stále viac doma. Už prvých divákov som bral tak, že ich nechcem sklamať. Pamätám si, keď som neskôr prekročil magickú hranicu 50 odberateľov. Naraz som na to, že som sa chcel opäť zavďačiť každému, čo sa už samozrejme pri takomto väčšom počte dalo ťažšie. Nedalo sa už vyhovieť každému názoru, musel som robiť podľa seba. Podľa toho, ako som to cítil, prípadne podľa toho, čo bolo populárne a čo sa mi zdalo, že má potenciál. Máte Garfielda. Viete, prečo Gogo má rád oranžovú? Lebo má rád Garfielda. Garfield is love. Garfield is love. Tam je love a tam je live. No, Gogo. Výborná kniha, len toho Goga tam nemuseli toľko spomínať. Denník SME. Konečne máme čím podložiť grafikový stôl. Časopis -9 nocí. Nie to, že má poruchu, to chalan dotiahol ďaleko. Určite knihu odporúčame. Látok minulý čas. Krásny cover, elegantný font, inovatívna grafika, no slabý obsah. Blog Hersh. Málo bicyklov a namiesto oranžovej by som tam dal zelenú. Športovec Peter S5 Gun. No a teraz sa idem rozprávať o Gogovi. Takže každý musí poznať Goga. Je to môj najlepší youtuber a mám ho najradšej zo všetkých youtuberov. Potom je Ľudská, Gogova frajerka. No potom je Exploited, Moma a takto ich je viac. No ale túto knihu som strašne chcela. Na to, že to je od Goga kniha, není taká drahá. No, skoro 13 €. Ale chcela som sa vyjadriť k tomu, že tá kniha je úplne fajnová a odporúčam vám ju kúpiť, hej. Takže ak chcete, tak kupujte, ak nechcete, tak nekupujte, ale radila by som vám tak. Čaute.